Pýtate sa, či bude v júni veľká session? Bude! A pýtajte sa, či bude v novej synagóge? Nebude! Pretože je leto a to si pýta drinčiky, prosečko, grilovačku a... Pláž a bose nohy. Bose nohy, presne tak. Presne preto sme to nazvali Session Team Building a poďte sa s nami pozrieť, ako to tu bude 8.6. v sobotu vyzerať. Nebojte sa, nebudeme celý deň len jesť a piť. Čakajú nás 4 bloky inšpiratívnych speakerov. No a tešiť sa môžete na Ivku Havranovú, garantku Session lídrov, a takisto príde Peter Strcula, Julia Kotula a Diana Rodriguez so svojím bratom Raulom. No a potom nastúpi grilovačka vo veľkom štýle a je pravda, že potom už tak troška aj popijeme. No a prečo sa to volá Session Team Building? No pretože sa nachádzame na tomto perfektnom mieste, začína leto a myslíme si, že každý jeden z vás by mal začať leto v session štýle. Kľudne môžeš prísť aj sám, ale o mnoho lepšie to bude, keď zoberieš kamošov alebo kolegov a prídete si tento skvelý deň užiť všetci spolu. Presne tak, 8.6. sobota od 16.00 sa uvidíme tu a ja dúfam, že prídeš aj ty. No a svoj lístok si môžeš kúpiť už teraz na session.sk. Tešíme sa na teba. Čau! Počuj, Ive, tu je že zákaz vynášania skla a porcelánu. OK, jasné, že budeme dodržiavať všetky pravidlá. Čakalaka!